Salut, salut, salut. Hey, tak to bolo vážno. CDčka? Chlapci, to je tupa, pozri. Duck to drink. 90. roky. Počkajte. To sú moje veci. To môže povedať každý. To je moja podpisenka. To môže povedať každý, kto má veľkosť 20. Mám to veľko, ne, chlapi? Ty, jak vždy. Čo? Máte 20? Prečo by som ti hovorila, ako mám veľkosť podprsenka? Tak to vám nepomôže. To sú moje veci. Toto sú moje veci. Haló? Potrebuje vás niekto pri práci v kancelárii, keď s niekým telefonujete? Haló, Ujo? Umyť vchod? Ale vieš dobre, že ja s vodou nerobím. Iba s vecami. A hej, OK, zoberiem to. To sú moje veci. Vyhádzali mi ich. Kto? Priateľ? Nie, nepriateľ. Moja kamarátka. Kamarátky si veci nevyhádzajú. Máte v tom docela trhliny. A nie ste schopná ani priznať, že máte veľkosť podprdy 20. Ja mám 20.